Ticho. Ďakujem. Rozpovieme vám príbeh dávny, až vás budú bolieť od smiechu gamby. A snáď sa my za to zodpovední neprepadneme od hanby. O týchto udalostiach sa na žiadnej obecnej tabuli nedočítate. A preto ma teraz všetci veľmi dobre počúvajte. Chceli by sme vás požiadať, aby ste nevyrušovali počas programu. Skrátka, aby ste držali jazyk za zubami. A tým, ktorí ste porozumeli, prajeme príjemnú zábavu. Kde bolo, tam bolo, aj tam, kde nebolo. Za horami, za dolami, medzi agáčinou a plachtičkami ležalo kráľovstvo zábava. V ňom vládol král Miroslav so svojou kráľovnou Katarínou. Mali si na Imricha, ktorý len pre zábavu žil, po pijatike s kamarátmi mažil a cigarety fajčil. Povedz mi, kde si ty včera bol? No? Kde si včera bol? Král môj, ale toto musí prestať. Aby čo dnes neodvychovalo. Podarilo sa nám to? Ticho. Čo navrhuješ? Aj ty, zavoláme radcu. Môže byť? Radca! Radca, kde si? Radca! Ešte nevedol tam rád, vieš, ja to... Nie, ale dáva to veľmi celá táska. Ej, zahraj a napiť sa tam ako. A vlastne! A tak niekto bude platiť. Žachne si mikrofón. Veličenstvo vydalo rozkaz, že dnes sa nezaplatí. A vôbec sa nehambíte, tí vaše bezcetné peniazy okolí a naše veličenstvo finančne okolí. Ďakujem vám už pozvaní. A čo vy ožiari? Hodí na matematiky veľa pýtať. Si sa nesmíva? Zvládni veľa požiadať. No tak keď vieš, Ja by som mi dala aj týždeň, nielen dom. Musíme ho oženiť, nejakú dobrú, prísnu manželku mu treba nájsť. Pozri, čo je z nich. Len samý gazda, samý Robino. Stanovište. Treba vziať obraz, slúžky. Obraz. Nevadí, vezmeme obraz,
a slúžky po celom kráľovstve ukázať nášho krásneho mladého princa. My ho dáme na protialkoholické liečenie a bude to v poriadku. Budeme mať vyššie tak veľa vidieť na takéhoto princa je to fešák. Ančaj, do 10 robí s tým obrazom. Do 10, pôjdeme do 10. A na palandu? Aj na palandu, aj do Prašíc, aj na Mikovku všade. Čo poviete? Bude to Ale Anča, hýbaj rýchlo, však mi večera vychladne. Čo sa tam porce stále? No, hýbaj. Mnohé ženy, mladé i staré, pri pohľade na princa a na ponúchané veno vstali, čo len mali a prišli na zábor. Kráľovná i rádca dúmali, ktorá z nich bude tá pravá, ktorá skočí závadského princa. Dúmali, až im skrslo v hlave nápad usporiadať kráľovský bál, na ktorom by si princ jednu z nich vybral. Služka, aj sa niekto prihlásí. Áno, pán radca. Tu je zoznam, nech sa páči. A veď si ho nepozeral. Ale nie, Anča, čo je stále? Máme tu aj nejakú slečnu. Prvú, Fiona, nech predstúpi. Skočil pán stade, ale pekný názor. Pekne spievaš, ale dlho. Odkiaľ, že si mi ty prišla? Z toho kočiara smradlavého. Aspoň si sa obila. V tom závadkom potoku, kde pán farár išli chytať ryby a chytili veľkého kyšu. No, ale už ma z teba oči štípu. Poď ďalej, lebo asi si sa zlepil. Otvoríme okna. No, pán princ. Čo Služka, poviete? otvor okno, však ma štípu oči. No, však. Máme teda ďalší. Máme tu ako druhú. Snehulienka nech predstúpi.
A čo, vy ste Rómka? Toľko detí. Ale náš pán mladý chce len pannu za ženu. A kto toto toľko detí? Bola som v nich od najmä. Viete, aké ťažké je zohnať bytovanie? Kámo, že radšej kto ich bude žiť. Ale musíte to aj takto jednoduché. No, to určite. No, aj no. Že je to pasníkovať, že pán naučil. A moja žena to nebude a máš to bez roboty. No. Ale čušančo. Ja som není Ančo. Ale však ste všetky jednaké. Ja som Marka, to je Játka. A my vieš, čo som tu rada videla. No. Push me and then just touch me till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me till I can get my satisfaction. Marysia! Ja ty zbláznila! Však tu máme pýtačky, čo tu zametáča. Robíš prach, máš do kuchyne. Hlavný som väčšinu ťahaj, nevidíš, lebo aj toto. A nejdem, čože som ja inak rozumiem. Kráľovna povedala, že nevesta môže byť aj z obyčajného ľudu. No však dobre. No však dobre. No však počkaj. Keď si ťa mladý páne vybere za ženu, doma stále ťa dám bíkov dojiť. Počkaj, budeš vidieť. Čo, bíkov dojiť? Nie, aj chodím porozpracovať. A pozametať. Ale hýbaj. A my tiež spomenete za bačom na podraní baranov dojiť, keď budete poslúchať. Koho to tu ešte máme? Karkulka! Nech presľúbi. Vyžeňte toho chora z prlavého očiku. Čo to? No čo, aj ty by ti chcela na nášho princa za muža? Áno, samozrejme. Samozrejme si to a chcem byť bohatá, lebo tento namezaný vlk tu chodí stále za mnou. Není si ty
voláka Zlatokopka. Ale si ty nejaká pekná. Nohy máš pekné, ideš ty! Ukáž sa mi, aj je, tam si pekná. Aj zuby máš pekné, no. No. No nevadí, moja zlatá. Však možno, že si ťa prec vyberie. Ale ty už odpál, Milane, ty vočisko. No. No aj múdra si, aj múdra, ale až potom. Až potom. My sa bojíme, Luka. Nie je vod stráž. No to máme ďalšie. To tu máme. Aha, Zúza. Zúza, nech prestúpi. Ja som Marka a toto je Jarka a tiež by som ju rada vydala. Ale ja sa nechcem vydať. Ale budeš musieť. No čo, pán radca? A kde je tá Zúza? Páse húfy na chríbe, tak som vám hovorila, že nepríde. To je zas na Pánskom. Však počkaj, ja tej Zuze dám. Všetci sme na Pánskom zas pasí. Máme tu nejakú slečnú kropáčku, nech predstúpi. Walking down the street and my new freak, yeah. This is how I roll. Animal print, niggas out the tribe. It's Red Bull with the big ass bra. They like Bruce Lee, but I got the club, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Oj, ale som sa ťa zlákala, čo si ty ušla hromadovi z lopaty? A cestovnú pešo? A si istá, že si ešte panna? No tak to si už nepamätám. A čože ideš ty robiť? Však to je asi Viagrová voda. No, ale až po svadbe, až po svadbe. Ale ja vás nechcem zasilniť. Slečná Klopačková, nejaký mladý sa tu nájde pre vás. Tu zavadej do slobodných mladencov. Nebojte sa. Len žiadne násilie. Žiadne násilie. Toto sme tu ešte nemali. Že sme prežili. No, že? Nemala tam. Mala tam slepé náboje, si živý. Aj som vysmedol. Myš nemáme. Toto je blízko. No a čo už sme ešte nemali? No, ďakujem. A máme tu ďalšiu adeptku. Marfúša nech predstúpi. No dobre, že baba Jaka neprišla. Ja ti dám papier, ženík, a chcem som tak starý. Čo by jej nezabehlo? Ača! Ošetri. Oka
pýtačka, čo sa tuto deje? Počkaj, ty ožrajec, to len kvôli tebe všetko. A čože toto je tu za meno, že voláky gej, alebo gle, čo toto? Glúška, však ty píšeš, jak starý kocku, kto ma po tebe prečíta? A neprikladaj do toho krbu, také tu je teplo. Už nebudeme. No. Zahaste oheň. No, a vy, mladý pán, vy ste sem na čo prišli? Nepočul som sa, že hľadáte ženicha pre váš otec. No. To ste ale špatne. Na západe kráľovstvo Šimečkové hľadá pre mladého princa Branislava ženicha. Takže tam, na západ. Čo je náhodou, ani si vyzeráš špatne. Ale ešte co? Jeden! Ideš ho! No toto... Že má krásnu paro, krajšie pero. Ale... Však ja už odpádam. Čo je toto? To čo robia? No už stačí. Aj pre teba. Poddám mu závadsky. Nájde sa tu ešte nejaká slečna, ktorá by mala záujem od tohto mladého princa. Volala ešte Drobina, že chod dostal defekt, je na trojičke, ale už ide podradským autobusom. Áno, no, ale nebudeme na ňu čakať. Začneme aj bez nej. A to bola princezná aspoň. Urodená. Nevadí, týmto uzatváram kráľovské pýtačky. Otváram kráľovský bál. Dámy na parke, ožhrani tiež. Haló! Aj tie dámy, čo dostali zlaté vstupenky. Aj tie, nech sa páči na parke. Kto dostal zlaté vstupenky, prosím, poďte na bál, nech sa páči. Dámy z publika, ktoré dostali vstupenky. Poďte medzi nás. Neschovávajte sa, nebojte sa. Sa vám nestane, iba sa vydáte možno. Muzikanti! No ale toto čo je? Toto do vás som zavolal. On! To je samotný Mozart. A v kedy krčme ste ho našli? Naše. No dobre, ale keď ste už tu, tak pete do kráľovských pivníc sa učiť hrať. Tam je kopu myši, aspoň poutekajú. Ale tam aj víno? Aj víno tam je. Ešte, že tu máme preceptor hrajú.
Ale to z polopánskej muziky a teraz tú našu. Pozor na zuba. No a je po base. Ona nežije, doktor! Doktor, nie, doktor! Zavolajte doktora. Takže basa nám zomrela. Ďakujeme našim účinkujúcim a pôjdu sa teraz pripraviť na obrad pochovávania basy. Ďakujeme veľmi pekne a veľký potlesk zaslúžia.